Dobre, spustil som. Ja by som hral ešte. Ty by si aj na to vyšiel, ne? Čo si si to povedal? Ja by som išiel tak maľa. Ja nechci to povedal. Ja ale to... Neviem, tak... Ale je to nebolo dohery, akože nemáme. Tak máme sa normálne dva hlas? No, normálne dva hlas. Malo by to byť aj 5 dohery. Môžem sa stať. Počkaj, druhé kolo v Interu, až Armageddon, ale druhé ište. Dám to rýchlo, dám rýchlo, teraz dám, že fast play. Ja by som dobrý. Čiaru? Môžem tam, ne? Čiže normálne, normálny meč, regular game, finál. Nie, nie. Na to sa dáva, ale nechodí. Na to sa dáva. Tak vieš, ako stretol možno nejaké monoredy, čo je dobrá hra. Ja som najprv kratal, tak to tak vidí pro monoredov. Ja som stretol tiež, to môže byť mečo. Ja tiež mám tutý meča a dostal som more. A dostal som 2-0. A proti iným týkom, tak je Abzal, čo mám druhý matchup, tak proti nie som vyhral. Ja som si to prehral sám. Ja som si to prehral jednou, a mohol som tam tiež. Nie, nie, vôbec o to išlo, išlo o ten posledný turnaj, ktorý som hral. Čo sme hrali tu jednu dvoju, tak to som mal vyhrať, tak mi až hlúpať som si to prešiel. A proste som si nevšimol tú téma, tak jak si pijaný nevšimáš lanby, alebo niečo proste, že... Vieš, to sú tie... Nekde by bola začiatok, čo si tam vyhrať. No nevšimneš si, on si teraz nevšimol po finále etape, takže platí na to. Vieš. Chce niekto na môj? Tu, keby som mal vsadiť, tak tam na tichýho, lebo... Eky. Chcem to zvíkať, to je nejak bojfarba a pastel. No a myslím to. Žiadem, že mi zlo chýdek, tam ide už fakt bol ten skill. A ty mieš návrh. Nemusí byť zložitý. Nie. Nie. To mi je konzistenciu na prihávaní. Áno, a či chodí a ako a ako to vyzahrať. Čím viac finále bez modrej. Niekedy áno, alebo spraviť celé rozhodnutie, ktoré je potom v neskôršej fázi hry dostupne a nebudú dopadne. Poď. Máš ešte spiať, máš ešte vôbec halc. Tak si bude mal, tak si nebude. Tak si mi trošku ešte treba sa naučiť hrať, no. Chcel odčím. 2, 3, 2, 4. 2, 4, no. Zahoď, no potkne sa. Už koľko vlastne? 18? 18, no.
Zahodil si Jumpmant. A bolo tiež nechutné. Poď. Mám filant na cyklu. Keď si takú. To už pobol, ktorá to dá. Mám grifa. Mhm. Ako ľudom? Môžeš. Mám 10. Zahadzujem. Mhm. Môžeš ísť. A to som si dal, že kam príjem, dúfam, že to je všetko. Ja je to dobré. Čiže vlastne šiel to bez hodníkov. To už sú nejaké... Postu Matrix, ale to nemám tu radšej komentovať. Pardon. Tam si klu. Potiahnem si. Mám si kanter. Pečne? Pre nás. Mám si vant, dám si kulu. Tento je aký veľký? Ja som sa prišiel na instant. Čiže 4, hej? Tento už je aktívny, že? Tento už je aktívny. Skúsim. Mám obliviané. Tyšo. No to celé. Je to out. Chcem točiť. Môžeš. To bolo to. Harakiri. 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 Chceš ho späť? Či koľko? Tak. Vod, môžem dvojko nás protekciu.
Za 5. Za 5. Za 1. Dobra. Sa topnem. Mhm. Mám 4. Zahrám kobdu. Nejaký dne si najmeč. Mhm. Na ňu. Na ňu. Ideš. Máš 5? 4. 4? Ja som za 5 doma. Ja. A čo by ich dalo tí penalty vyjelenie? Ja som možno ešte by to dalo na toho, na ten meč. Tá helikoptera nevyzerala vďaleka ako možno odbyciel. Ale ja som nemal toho letca, vek. No hej, ale podľa mňa to bol najhorší cieľ, aký som mohol dať. Mohol som dať matku. Mohol si dať na príšeru napríklad, ne? Čak ja som nemal protekciu od zelkom bielej. No, mal by si s matkou. No, mal by si mi jedna blokera. Ty si mal asi 7 príšerov, tak. Môžeš si na leto vtedy. Keby ti neviem blokom blokera, tak si mal leto. Áno. Čiže máš si rozsamostal potom. Aj. Prúmujte sa tady bárkovú zostať. Ne, dá sa to. No hej, ale veď, ja som nevedel akruvovať aj bloknúť, ja som si musel dávať protekciu. My si musel akruvovať aj protekciu, vtedy by sa... No, vtedy by sa mal stále iba jedného blokera. Takže vieš, keď mám nabitosť? No, ty si dáš... tak si mám letala. Tak ty si dáš proste... No, dám si protekciu a mám jedného blokera. Nastúpiš? Nastúpiš? Čím? No tým, čo ti dám na to oboč. No, dalo sa tak, no. Mohol som nastúpiť. Mohol som nastúpiť a ne, ale sa mi to bolo na Jako 1-1? 0-1 prehrávam. Nechám. A ja? Šíc, to by rýchlo. Vrátim ťa na ruku. Máš mi jeho zeka na toho, to je tak príjemný. Never. Pokiaľ máš možnosť, no. Ja mám vlastný karakter, tak si to aj zachránim občas. Ani si... Tak... Basic forest na toto. Ideš. Vyhral si kiki prvú? Hej. No, rozpadne. Večer som mal ten Teda koľko máš 17, nie? A pretože to máš vôbec prvý ves, keď máš príšeru, tak hľadá na tom, že to príbka si to... Ty máš plné, hej? Áno. Tak bol som sa ťa. Dobre, ty prstia sú pená, že niečo robia. Fritka fakt. Keď sa môžem zberať na tak tedy si vládu ti za 2 kola, teda 4 to 4, 6. Moci to nič? Áno, to je to auto. Áno, máš. Až nejak druhý kolo, dáš nejaké kola. Ani to druhý. Tiež on robí pivo, tam už to je náš. Krusa to som napríklad vyradil. Krusa to už napríklad presne platím. A dobre, ešte keď vyražím, to už nie. Krusa to proste nejaké. To je pravda. Uvela bude
Presne, naraz už na tú bielu a proste niečo. Máš mám asi 5 na rybu. Máš mám asi 5 na rybu. Tak 3 krát si dáva, raz som si dal za 2. 5 na rybu. To je Podľa mňa, keby si to hral bielo modro z Lama, aj bielo modro z Lama, aj bielo modro z Lama, Čiže jedna bola v tom osmom. Odpovede na otázky.
Upadl, keď som teraz som skončil. Intimne maso. To je... Dobrú kartu máš na ruke, že? Moja ruka už je diskonektívna z tejto hry. Po dlhom čase. Ale inak, keď som mal... A úverka preska? Mňa zabili a potom prehrali. Ale ja by, keby som si mal... Mňa zabili a potom prehrali všetko. Keby som si mal typnúť, že to bol minimálne jedno free play. Ale inak tak by som mal mať horšie matchup proti nemu. Tie úverka sú... Bolo by všetko, čo ty akurát mal väčšie free share. Mystical stratil? Mystical stratil? Tak nevraj, že to kľúčovka, ale dosť. Úverka to bolo na dosť. Ja som takto videl za dobré video spoločne. To bol priamo. Čítal som. Neviem, to je moc čo môžem. Čítal som, počul som. Ale... No, si to tak postaram. Je to veľa spoznávať. Ochrana. Ja by mohlo byť dva chvíle, že vieš. Ne. Musím byť takým frénom, ale tým bude tam mať ostatný. Nekonečne, koho nepriestrel, koho. To je také, čo by sme mali. Ešte 20, ne? Mhm. Kde by si začal hrať tú fritku? Kiki ide hrať fritku? Nie, ale bolo 20, vieš. Ja len? Už ho fritku? Niečo. Niečo, kaký non-basic povykladal. Komalen dal. To sa teda myslel, neviem, to mi vyšiel na nič to tak. Najmä to rozhľad vyšiel. Kľudia ste landík, zlobí to nejaký landík. Čaká na toho sorcery veštoráka. Tým musia stačiť, nie? Čaká na ňa. Taká dobrá ankar venžujenia. To je to zvolené. To je takzvaný obránor. Mhm. Pes. Pes, no. Presne to na náchodu. 0,6. Má na to čísla proste. Napíše, že... Ešte ten to vystačilo za jeden level, aby úplne akože by smial, že to si zostala v obrane. Hej, ale my nemáme. Presne tak, ja som Mana. Tak videl, čo sa stalo. Vyhodnú tú pomotu. Mana efficiency. Mana. Bude sa niečo popravovať? Ne, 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 ale ne. Božo, ale ešte len mene figurky na najvetro. Instantne. Ja tak tu som mohol, lebo teraz bež tu dáka, to bude taký smutný život. Ne. Ja som to asi vyhodnotil. Ne, ja to proste všetko je na hovno. Tiež na nás som to urychlil. Aj to aký. Aj to srdce. Ja nemáš ani vlastne v ktorom kole, že? No to je takto, ne? Ani ability, ani nič. Si zablokovaný. Tak v tom prípade ja si to urychlil. Len ty môžeš aktivovať. Random God. Aj tak to môžem spraviť, aj to takto. To je jedno. Aj to je jedno vlastne. Za jedna by si mohol dať v tom procese. Ne, on bude ten dvej, čo len. To bude dúfam nejaký masitec. Ne, proste akože už máme na hrani asi toho bola. Kiki, čo robíš s tou Benjovenom? Ja idem. Môžem ťa poprosiť? Ja mu hovorím stále, že zamiešaj si Zenit a teraz... Teraz Benjovena skôr. Ja videl, čo robíš. Ale obetovanie Benjovena by som nečakal akože. Toto... Ok, už nemám, jak to, čo tam urobiť, prosím. Čo robí tak, to prosím ťa? No to sú 11. Šestko, krišeru. On to dá potom do takého, čo je ako je Slavy proti matke. Gratulujeme. Ne, ale pohodia. Mielo sa teší. Aj moc ne. Asi sa vyšší Renkor. Renkor je popičovka. Na to sme kakali. Má 10. Napíš mi tam desinko. Desinka je napísaná. Ja keď teraz hrám dve bytosti, tak budeme na všetký kopie a... Vykop sa. Vykopiem sa. Probočím možno. Uuuu. Sounds like a plan. Or not. Nejím sa. Ale Kiki by sa necežoval. To ešte sa bude do ľudia veci. Arma 1. Od Armageddonu sme veľmi ďaleko. Od Armageddonu sme veľmi ďaleko. Armageddon, to ti môžem slúbiť. To jediné slúbujem.
Armageddon go. Akože vidím tam nejakú cestu. Vidím minimálne, kade ho mám uberať. No na to tak. Na to veľk. Možno lepšie zaujímavšie s ňou. Do pohody, no. Čo je zbytý blokov zabil, nemal by si čo byť tak. Tak toho sa bál. No vlastne, ty sa nautočíš, keď si ju vyloval. Akože že by nebol to jasné. Vymeniť za dve, to by bolo veľmi zle. Tak ja mi poznáš, že počkať stiahol. Mohol bloknúť ten Ranger. Nás ju tak. Tak ja vlastne tam bol Ranger. Tak bol ten tohto kota. Za tri. Zomrál. Sedem. Mŕtve. Môžeš to odložiť, Kiki. Potom Marka. Nemusíš to dávať do hrobu. A zomrel. Už to bolo v hrobu, už to môže dať ďalej. Poď. Asi voka. Bolo prietáš. Go, go, Power Rangers. Je to tam. Jedné od nejakých, keď budeme to keď. On ich má, on ich len zase mne nie. Neviem. V princípu. Neviem, však vždycky možno. Nezmiem sa do kvaličky. Tá je zaujímavá. Hej, s Benjaminom najlepšie. Hej, no. Je to také zapeklité. Ešte pen len zapoj. Ten nezabudí, lebo akurát by sa hodil by sa mi. Asi nejaká na token. To by nie. Môžem ísť? Bol penetračnejší. To boli za ale to je som to videl. Toho s first strike. S quadro strike. Či si to bol strike ešte. Ale, ale, heavy off, nedá sa to. Ne, pohodne. Nedá sa to. Je, dáš na. Môže byť. Dobro strike. Pomáha som nevala, nie, nemal som leto, ale v pohodne. To je jedno, nebol som to. Psychika odišla, kapo. Odišla psychika. Ale pohodil. Neviem, proste odišla psychika. No, stratil vieru. Na ľudia sa mi nie urobí. Bolo to na piču, som prosím, ale možno to ešte nebolo na ostrávku. Hrali si na jednu, ne? Na ešek. Kde je jedna? Dve. Je už jedna jedna? No. Dobre. Ej, no, však potom sa to nejak update lože. Dáme si akože... Regulár. Regulár. Na pičia. Na 5 víťazných hrát, hej? Je no, potom všetci odídu a my tu budeme dohrávať ešte. No nevrát, ja vás príjem zobrať, keď si to roboty ráno. Tak sa nedalo, čo si mám nájsť proste. No bol si v kurve. Tak nedalo sa nie nájsť nič proste. Keby mám mes, tak si na ňa relikviára, aby som mal opäť nejsť alebo niečo. No, ale mes. Ja by som ti na tejto situácii povedal iba, že je výhľad tú kartu Balika. Že ten sa rušil, lebo tak nemáš tam ešte. Keby si hral vec, tak... Tretí druhý dohrať. A to máme, prídeme domov po 12. do Manhattan. Tak asi. Čiže ešte si nehala všetko. To sa schádzame. Ja sa vám... Ja som ospravedlný, že to... Ale to existuje tu zápas. Ale proste, kedy hrať v finále, proste na hrať. Existuje ešte utkanie. Tak ti už vyhral, ale tak jeská kartu má rastovár. Ten pohár sa dokonca nevracia naspäť. Tak počkaj, Nikito, teraz budú keď do Jerlinera. Musím ukázať, že je obidva deky na kameru. To si nechážem, že hovorím. Akože tam som hovoril, aby to jedný. No, to by to bolo. Aby to bolo na videu, vieš? Na videu. Adel, ty máš na to policu, na toľko pohárov zhádnem, draky. Ten druhý musel vrátiť, takže. Aj. Tam nájde meno. Možno má otázku veľa, aby si pripomínal. To je asi trošku namešaná pohode. Ešte na ja. Ja tiež. Počínam ja, že? Ale ľudia. Ešte sa vám aj. Nemoligenujú, to sú krásne. To sú bez moligenov. To je vaše. To je vaše. Ja neviem, že mám. Ale ja si hľadám samanou kamo. Samana je tá. Ale akože za to, že ty máš matku, tak on si nájde psa. To je skoro, keby som dal pát. Ja si neviem.
Nebo si dal mapu. Ženské redy. Keď viem zahrostávať len, no. Tak počkaj, ženská alebo radičová, to je... Ale to je druhá predtelenie. Viem, ale... Ten armát vyzerá ako moja babka. Radičová. Ale ja to radičová. Ja to iba čo radičová. A to je? Oblivion ring. Ako nečaká by som nič iného, to je taký Stormren. Termokast. No, presne tak. Alebo Ice Storm. Ice Storm. Psionic Blast. Tak je nejak, nie? No, nie, nie, to je vlastne Psionic Blast za čarmi. To je nepríjemný, môže mohlo... Otáčaj, otáčaj, Kiki, nemôže ísť ešte. Toto... Si na vrchu. Ty si na zničku. No to je zničku. Som disconnectnutý. Balík, čo nevie dať Dubáka v druhom kole. Tak toto je. Balík, Dubák. To Skype je. Dám ti čo? Požičam. No, vidím, že... Však. Až tak si to neužívaj. Tak môže rozhodnúť, že sa to teraz hrá, ale tak ne, mám to piči. Nás, počkaj, to je náhodné. Toto ešte má náhodný cieľ. Tak asi 4. Ja som. A už ostatní nehrajú dobre. Ale to takto. A to je strašne zaujímavé. Je to strašne zaujímavé. Je to strašne zaujímavé. Teraz to vymatematizujem. Ja to bolo chcem. To je v kurve zase. Zase v kurve. A už sú to aspoň dubáci, že? Potom, ak si bol žal, do toho kúsadu. Nie, mi sa neveril. To sa bude vrácať za chvíľu. Za chvíľu sa bude niekto dobrý. Chcem točiť? Môžeš. Prijer, prijer. Všetci chceme koniec, nebo sa všetci chceme. Nikto ho nechce viac ako ja. Nenechaj sa rozstýliť, nemoj mi. Rečami o konci sveta. Mám si utok. Čo aj to nie. Norma. Koľko máš? 17. Áno. Zvyknem. OK. Tak opäť toto. Mhm. Tak kýp, teda potravu, alebo čo? Môžeš, pokračuj. Čo? Je tam.
Kapusta. Nie poznam celý hen. Som ho zabudol. Lebo tam máme mesa. No to čo má 3 deň? 17. Tu je to také poka. Môže byť. Takže si. Tá nemá veľký dopad na hru, keby si sa ma pýtal. Toto... nie je fér. A akože je to... je to... musíme zase toto počítať nejaké oné jadro v fyziku. 2, 3... Počkaj, no počkaj, ale on im potom nevie zacieliť. No, neviem, že nech treba, to, treba na to naštudovať. Najprv zacielím a potom dá. Ale ich chvíľa to tu vystavuje. Ale tak je to zdivné. No, to vytvíza, ne? No, ale... neviem, že koľko má cieľov táto abilita, alebo tak, podľa toho to záleží. Koľko má cieľov? Jeden. To target creature, dead creature. To čo cieľuje? No, ale si bialbe čiže džuka. Prežil ti. Takže mám to. Počkej, tak im vyhral len spell a to bude legal, tak. Tam ide o to, že v polovici to nemôže urobiť. Zároveň. Nie, prosím, toho chodím. Nestratí. Neviem,
Kde máš foto? Chcem natočiť to, môžeš. Chcem blokovať. Môžeš. A blokujem. No, 27? 27. 10. Zapnem? Mám to všetko. Koncentrujem sa. Ja už sa koncentrujem na to, že ešte nechcem. Už sa koncentrujem na to, ako dá Kikimu ruku a podám mu pohár k víťazu. Ja to tam, však, ale možno ešte dám možno zdať. Možno zdať. Možno zdať. A Ďukla menej, ale to nech vyzerá, že som proti preváhu. Každopádne oni sa tapnú, tak či tak, hej? Či máš protekciu alebo nie. Tak, ja to... Ja len akože aj predtým, ja, aby to bolo... Ale tak asi to povedem, ale chránim si to na tyči. Ja si prihlážu, samozrejme, vždy. 10, čiže toto je 4, 10, 14, 100. Quinterion. Quinterion. Pekne na to, ako to priadu. No, poďme na to. Mám lekačky. Čisto pravím si. Ty prídeš koľko? 3 si momentálne prídeš. 3 si prídeš, áno. 3 si prídeš. Čo by si mal 13. Jaký to je demik? Vieš to spočítať? No ty sa spočítal. Ty máš 4 demik. No, na 14. Povedz mu menej. Povedz mu 8. 10, 14, 16 tu je. Dobre, tak do mňa. Ja mám 13 a ty máš... 2. 6, 2, 8. Dobre, tam. Mám 6. Môže ísť. Na konci kola si dám 2, 2, 2. Tak to je nejaké instanty. Životy, niečo s tým životy. Tu som písal ten príde, ale neviem na tom takú zabiť, ale nezabiť. Asi si zabil. Určite. Veľkým štýrku. Tu máš... 4. To je 10, asi milión. 10, 14, 18. 18, ja už nemôžem to pivo kupovať do tých cieľov, potom Kiki nepije pivo, tu sa to vyhne. Čítal to. Kiki stále nepije pivo? Ne. No čo pojde? Mám taký pocit, že ľuďom v aute dlží nejaké to pivo. Dobre, dávam pivo, každému. Ale to som presne nepotreboval. Ja si vyzdelám. Tak niečo iné ti dáš, neviem. A vyhral som toho, alebo som ho nevyhral, toho pojebaného. Čo sme vyhrali?